Takže tu je Franža, všetkých pozdravujem. Máme za sebou prvý deň. Celkom myslím si, že bol dobrý, počasie celkom nám vyšlo. Od rana bolo tak pod mrakom, takže neboli nejaké veľké horúčavice, ozdobie sa trošku vyjasnilo, ale zase večer začalo pofukovať, takže bolo dosť chladno, veľa ľudí si dávalo bundy a tak. Ale je to stále lepšie, ako keď boli horúčavy, ktoré majú prísť niekedy v polovičke týždňa, kde sa majú teploty zase vyškrabať cez 30 stupňov. Dneska tu bol v New Yorku aj Father's Day, ako deň otcov, ktorí tu veľmi často oslavujú, takže tu bolo veľa ľudí, zároveň tu organizovali Father's Day maratón, ktorý sa odohrával hneď na opačnej strane, ako sa beha 3100 milový beh, takže veľa ľudí tam bolo a bolo to teda veľmi zaujímavé. No, čo sa týka behu, tak bolo všetci vyzerajú naozaj veľmi silno, hej, že veľmi sú ako keby pripravení. Každý si zvolil svoj vlastný spôsob, ako ísť dopredu, ako, ja neviem, svoju vlastnú taktiku, ako si pripraviť deň. Hej, zorganizovať, ako si zorganizovať prestávky, koľko mať prestávok, kedy mať prestávky. Teraz na začiatku to je väčšinou o tom dostať sa do takého toho rytmu, dostať sa, nájsť si ten svoj spôsob, ten svoj denný režim a ja to hlavne cítim, že to vždy o tom má, o prijatí toho behu. Vždycky nemôžete sa proti nemu bojovať, musíte ho sa s ním proste ako keby zmieriť, musíte ho akceptovať, musíte akceptovať to, že tu budete teraz za, neviem, 50 dní krúžiť a je to niečo, čo je vlastne ako keby súčasťou vášho života, niečo, čo budete ako keby robiť pomaly do konca svojho života. Takže je to niečo špeciálne. A no, by som prešiel teda zhruba ako kto behal, tak najlepšie myslím, že dneska vyzeral práve nováčik Vasu z Ruska, Vasu Dužinsky, ktorý od začiatku proste išiel neuveriteľne, celý čas bežal a vydržal takto až do konca. Neviem, koľko spravil, nejakých 82 míl alebo tak, takže bol ako naozaj veľmi silný, vyzerá veľmi, veľmi pripravený. Nemám moc skúsenosti, stále sa vypytoval, že ako robiť prestávky, kedy robiť, čo má robiť a tak. Samozrejme, každým sa mu snažili poradiť v tom a on si nájde svoj vlastný spôsob, ako si to zorganizovať a tak. Výborne bežal aj Grahak, ktorý vlastne po myslím, že dvoch rokoch, čo sa nedúčastnil, opäť sa sem vrátil. Od začiatku išiel veľmi dobré a na konci mal, myslím, že nejaký 80 mil, nie? Takže bol veľmi dobrý. Sarvagata, ktorý vyhral minulý rok, on aj minulý rok mal veľmi taký pomalší začiatok, aj dneska išiel skôr tak a pomalšie, hej, nikde netlačil, aj vravo, že na začiatku väčšinou to mu ide pomalšie, ide mu to horšie, takže aj dneska išiel tak opatrnejšie. Studi išiel veľmi dobre. Myslím, že oproti minulým rokom je na mne veľmi pochudnutý. Hej. Akože naozaj vyzerá, že sa pripravil. Takže išiel veľmi dobre. Neviem presne, koľko spravil mil, ale vyzerá veľmi dobre. Veľmi silne pripravený. Takisto aj Puškár zo Švajčiarska ide veľmi dobre. Bežal až do konca, do poslednej minúty a spravil tiež veľmi veľa mil, aj na konci išiel veľmi, veľmi, veľmi dobrom tempe. Takisto Chopin, Cetkov, tiež sa to vráca po niekoľkých rokoch a tiež vyzeral veľmi dobre, tiež išiel veľmi pravidelne, nedával nejaké veľa prestavok, takže mal, myslím si, že celkom dobré mile, neviem presne koľko, ten výsledky nahodím zajtra, keď dostaneme do ruky oficiálne výsledky z prvého dňa. Pradip, ten tiež bežal minulý rok a tiež išiel dneska celkom dobre, až ku koncu už pomaličky dochádzali sily, ale tiež vydržal až do konca. Arpan, ten sa tu vracia prvýkrát bežal, vlastne poslednýkrát bežal v 2004, ak sa nemýlim. A dneska proste išiel tiež tak opatrnejšie, netlačil to úplne naplno, ale spravil tiež vravo na konci, že spravil nejakých 130 kôl, čo je ako vravo, že to pre neho to bolo ako že najlepší výsledok, ktorý dosiahol tu. No a poďme na našich bežcov, tak
Antalhári išiel od začiatku tak opatrnejšie, dával veľa, on má také väčšinou veľa takých kratších prestávok, tak aj dneska si dával veľa takých kratších prestávok, tiež vravol, že pôjde na začiatku opatrnejšie, nebude to nejako tlačiť, nebude to preháňať, aby na konci mu ostalo viacej síl. Takže na konci, ak sa nemýlil, mal 120 kôl a končil zhruba, neviem, o štvrt na 12, takže išiel skoro, o tej štvrte na 12 išiel skoro úplne do konca. A Baladeo ten tiež aj dopredu vravol, že na začiatku pôjde tiež tak opatrnejšie, mal nejaké 4 dlhšie prestávky a končil zhruba o pol 11, ak sa nemýlim, a mal 114 kôl. Vravol, že tak proste nechce ísť na začiatku nejako príliš dopredu a nechce to proste tiež preháňať. Atmavír ten išiel tiež dneska veľmi dobre, a celý čas išiel tak rovnomerne, aj keď vravol, že sa necítila sa až tak silne a na konci spravil, neviem, či 132 kôl alebo tak, takže tiež veľmi dobre, to je ešte viacej možno, že. No, ja som od začiatku, sa mi išlo celkom dobre, stále som mal celkom dobré tempo, snažil som sa ho udržať, snažil som sa, proste, keď to išlo, tak som bežal všetky kopce, aj keby ste to prišli tam, tak by ste povedali, že tu žiadne kopce nie sú, ale keď ich bežíte, neviem, stýkrát, tak už sú to všetko neprekonateľné kopce. Takže celkom sa mi bežalo dobre až zhruba do asi 100 km, po 100 km, čo som mal zhruba o 7 večer, nejakých 111 kôl alebo 112. A vtedy proste ako keby utiaľ, zrazu mi došla energia, ako keby vypli elektriku a začal som sa teda trápiť, ešte stále neostávalo nejakých 5 hodín dokonca. Ale tak pomaly začal som teda viacej už chodiť aj tie kopce. Nakoniec som to vydržal teda až dokonca, aj keď som sa celkom natrápil. A tak to väčšinou býva, tie prvé dni sú väčšinou na záver také ťažšie. A väčšinou tá energia keby dochádzala, je to ťažšie trošku. Takže na konci som mal celkom dobrý výsledok, 148 kôl, nejaký 81 mil, čo je, neviem, myslím si, že som spokojný, ale nie, že som, ja to vždycky proste idem tak, že idem, koľko to dá, ja nedívam sa moc na mile, ma to nezaujíma, je proste vždycky mám taký postoj, že vždycky dať to, koľko to dá, nezáleží na tom, či to je 110 kôl, 120 kôl, alebo 140 kôl, je to úplne jedno, proste vždycky ísť, čo to dá. Žiadna nejaká veľká taktika, alebo tak. No, teraz sa dať nejako dokopy do zajtra, vyspať sa. A nejaké zranenia, akurát jeden otlak, taký bežný, ktorý mávam aj pri maratóne, taký na veľkom prste. Ale to sa teraz o ňa trošku postaram, pozriem sa na neho a vyčistím to. A jedno od dvoch dňov by to malo byť OK, takže teraz, zajtra sa má trošku postupne oteplovať, až myslím, že teda na to stredu má byť až 33 až 35 stupňov, takže vtedy to naozaj začne byť zaujímavé, vtedy to naozaj začne byť ťažké, takže nám držte palce a dobre, neviem, či ešte ma niečo napadá. A rád by som vám prečítal jednu báseň. Šišime, keď chodíval na tento beh, tak každé ráno sa zastavil a dal bežcom báseň, ktorá vždy niečo vyjadrovala alebo mala nejakým spôsobom pomôcť, takže ja sa budem snažiť čítať. Túto báseň Šričím dal 3. augusta 2007, priamo na tom okruhu. Takže je to vždy, to bolo veľmi niečo špeciálne. Tie báseň nakoniec vyšli aj v knižke, takže sa dá tiež niekde zohnať. Je to väčšinou v angličtine, slovenčine alebo češtine, nebola preložená zatiaľ. Takže táto je z 3. augusta 2007. Alas, every day I do so many things deliberately wrong. It's hard to believe that God still loves me and needs me. Každý deň robím také veľké množstvo vecí vedome zlé. A je ťažké veriť, že Boh nás stále miluje a potrebuje. Takže ďakujem, že ste to si vypočuli, že ste si pozreli to video a uvidíme sa zase zajtra. Tak, to vy.